Ohoho. Čo si našiel? Jebe. Takéto rifty ti nikdy v živote ti... Oho! Ani jednu z týchto troch ti nedá. No tomu ver, že nie. GG, ty koko, ty... Čo ti jebe? A ešte s jakými peknými mobmi. Hneď, Blind Fate Kajo, Tomášová obľúbená. Tá denzita, ty kokot. Hneď resetnuté cooldowny. Hneď 20%, pičo. Idem tuto hore. Dávaj, po 2 minúty to ideme skúsiť. Dobre, ja idem hore. Hej, sa rozdelíme. Keď bude Guardian, ja pôjdem do piče. Hlavne zbierate globy a všetko. Aha. Koľko to stíhame, pičo? Ba tu nič není? Pokode, ja čo tu mám všetko ti jebe. Guardian u mňa. Portuj do mesta, ak máš voľno, ja ho zabijem. Nie. Či? Dobre. Môžem. Koko, tesne som to stihol. Piček sa mi odportil hore, za chvíľu bude dole. 3, 1, dole. A porti sa potom na mňa. Jo! Ty kokot, ja neverím! Čo ti jebe? To nemyslíš vážne? Porti na mňa na Guardian.